Dneska budem točiť také video s mojím psíkom. Toto je môj psík. Volá sa Axa a je to Fenka. Vyskúšame si ju a ukážeme si jej hračky. A má také špeciálne granule pre ňu. Ukáž mi to. Má, vydrž, neskáč. Má jednu takúto. To je pískaca. A potom má druhú takúto. To je taká klasická. A ideme ju hodiť. A potom si ju vyskúšame, ako reaguje, či ma bude poslúchať. Ej, učkáče na mňa. To nesmieš. Ostaň. Chytaj. Dobre, donesie mi. Axi, daj. Axi, poď, hýbaj. Aha, poď, poď. Poď. Chytaj, hopa. Vidíte? Chytá. Chytá. A teraz si ju ideme vyskúšať. Či ma bude poslúchať. No, dajš mi. Daj, toto si zoberiem, aj toto. No, pusť mi, pusť. Vidíte, nechce mi to pustiť. Jana, zober toto jedno. Dobre, pustila. Idem to teraz odložiť. Jaj, skoro po mne skočí. Jana, zober jedno. Axina. No, teraz si ideme vyskúšať. Tu mám takéto granulky pre ňu, špeciálne. Mám tu úplné vrecko, aha. Tak vidíte. Také granulky. A ideme si ju vyskúšať. Jana, hýbaj teraz si natáčať. Chyť a natáčaj. A ja si idem vyskúšať. Poď sem. Sadni. Axina. Sadni si. Sadni si. Viete, má iba 2 mesiace. A no 3 vlastne. A ešte sa nenaučila. Sadni. Sadni si. Sadni. Ty tu nebehaj s tým. Ostaň. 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 Poď sem. Poď. Poď. Ahoj. Poď sem. Viete, tu taká trúbka. Kde sa asi teraz nechce. Axi, poď sem. Poď sem. Poď. Poď. Poď sem. Poď sem. Vidíte? Taká trúbka. Teraz ju musím chytiť, aby ma počúvala. Poď sem. Axa. Axi, sadni si. Sadni. Prvé jej to Dobrá. daj. Prvé jej to daj. Nechce. Ne? Nechce. Počúvala si ma. Ježiš. Prása. Horšie ako prása. Au. Trúba. Chceš? Tu máš odmenu. Vidíte, odmenu ona nechce. Neviem prečo. A sadla si pekne. Poď sem. A ty. Ty ju prosím s tým bíjom, aby si to doháňal. Dávaj to sem. Ja im to nevie zlobiť. Daj. Nedám ti to. Vidíte? Ona tu má takýto papečok. Takto jej ho držím. Herinka, ostaň. A takto jej... Počkaj, nie. Keď takto chytíte, tak ona to už nepustí. Je to taká trúbka moja. Skúsim to ja, môžem to skúsiť? A počkajte, idem teraz kamerovať a ide to skúsiť vybrať táto druhá. Chyť si to, chytím kameru. Ona ju ide vyskúšať naháňať. Ona jej to ide skúsiť vybrať, ale asi to viac tak zlomila. A teraz jej nedá pokoj.